Po dvoch rokoch sa holíči opäť stretli milovníci Mariášu na 8. ročníku tradičného turnaja o pohár primátora mesta Zdenka Čambala. Ten sa na začiatku prihovoril všetkým zúčastneným. Vítam vás tu na tom tradičnom Mariášovom turnaji v Holíči. Želám vám, aby vám išiel list z roku to štiesky, nech máte aj tú hlavu na tú nachystanú. Počasí máte na to, jak stvorené, nebude vás zbytečne rozptylovať slunko. Takže nech sa vám ten dnešný Mariášový turnaj vydarí. O pohár si v tejto klasickej kartovej hre zmeralo sily 51 súťažiacich, prevažne zo Záhoria a ďalších kútov západného Slovenska. Okrem povestného šťastia, hráči využívali svoju prefíkanosť a šikovnosť pri zahratí dobrej karty na dosiahnutie čo najvyššieho bodového zisku. Tretí bronzový stupienok napokon obsadil Anton Hoffmann z Trnavy. Z druhého miesta sa radoval Vladimír Bagáš z Malaciek a turnajovú putovnú trofej si za prvé miesto odniesol Skaličan Michal Petráš. Organizátori si aj napriek menšej účasti oproti ostatným ročníkom turnaj pochvaľovali a dúfajú, že o pohár primátora zabojujú vyznávači Mariášu aj na ďalší rok.